Je pondelok po 4. adventnej nedeli 19. decembra. Vitajte pri televíznych správach. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že Srbi na severe Kosova sú na barikádach, pretože žiadajú základné ľudské práva. Vyjadrila znepokojenie nad možnou eskaláciou, ale dodala, že štát urobí všetko preto, aby zachoval mier a akú takú stabilitu. Brnabičová uviedla, že je hlboko sklamaná reakciou medzinárodného spoločenstva. Vyplácanie štátnej pomoci vo výške po 5000 dinárov pre mladých vo veku od 16 do 29 rokov začalo v piatok a pokračuje dnes, ako aj z ministerstva financií ohlásili. Plánom je, aby sa počas prvých 2 až 3 dní na začiatku tohto týždňa vyplatili financie všetkým prihláseným mladým a prihlásilo sa takmer 964 000 ľudí. Ak k týmto mladým, ktorí sa prihlásili sami, pripočítame aj tých, ktorí finančnú pomoc dostávajú automaticky, a to sú prijímatelia sociálnej pomoci a mladí vo výkone trestu. Ich spoločný počet je vyše 1 000 000 občanov. Vláda na tieto účely z rozpočtu vyčlenila okolo 6 miliárd dinárov. V piatok podvečer sa v priestoroch pokrajinského parlamentu konala konštitutívna schôdza Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Mandáty potvrdili 29 novozvoleným členom a zároveň mali aj prvú pracovnú schôdzu, na ktorej zvolili svoju novú predsedničku. Zasadnutie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny usporiadalo Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva a sociálny dialog. U tom jednom demokratickom ambijentu mi ćemo učiniti sve da sve nacionalne manjine, a njih će biti ovoga puta 24, 23 nacionalna saveta plus Savez jevrijskih opština, da bez obzira na njihove razlike, veličinu, na teritorijalnu rasprostranjenost, da budemo na usluzi i da jednakim žarom, jednakom posvešćenošću radimo da se prava i društveni položaj pripadnika nacionalnih zajednica u Republici Srbiji što kvalitetnije ostvari. Miroslav Tomáš z Kovačice navrhol, aby sa hneď konala i prvá pracovná schôdza novozvolenej rady. Členovia návrh podporili. Znamená 29 členov Národnostnej rady prítomní. Na tomto dnešnom zasadnutí boli 28. 29 listkov sme prijali, jeden ten listok nebol využitý, znamená 28 členovia tu prítomní dnes hlasovali. Od tých 28 členov Národnostnej rady 27 členov hlasovalo za a jeden člen sa zdržal hlasovania, takže môžeme povedať, že od 28 27 hlasov bolo za už teraz terajšiu predsedničku Národnostnej rady. Najprv nám bol cieľ, aby sme zostavili túto listinu, aby sa mohol počuť aj hlas nás Slovákov z Banátu, lebo sme mali taký pocit, že sme nedostávali potrebnú podporu, akú sme mali. Keď sa zakončili voľby, keď sme dostali takú veľkú podporu, keď telky veľký počet voličov hlasu za našu listinu, tak sme zistili, že sme na pravej ceste, ale nám nebude dôležité len to, aby sme dávali podporu Slovákom, ktorí žijú v Banáte, ale našim cieľom je, aby všetci Slováci dostali rovnakú podporu, práve takú, aká im je potrebná. Návrh na post predsedu podal Miroslav Tomáš. Navrhol Dušanku Petrákovú z volebnej listiny aj dedičstvo, aj budúcnosť Slováci. Návrh bol podporený listinou, na ktorej bolo 28 podpisov. Prvé klzisko pre deti v Staropazovskej obci bolo otvorené včera večer na námestí doktora Zorana Džindžiča v Starej Pazove. Deti sa tu môžu korčuľovať každý deň od 14. do 21. hodiny, a to do konca januára. Na iniciatívu predsedu obce Stará Pazova Ďorďeho Radinoviča boli zakúpené veľké svetelné vianočné ozdoby, postavený je aj domček, v ktorom sa predáva teplá čokoláda a ďalšie občerstvenie pre deti. V pondelok 26. decembra na tomto
mieste bude predseda Radinovič rozdávať novoročné balíčky pre všetky deti, ktoré tam práve budú prítomné. Zorganizované bude pre nich aj divadelné predstavenie v spolupráci so Strediskom kultúry Stará Pazova. Turistická organizácia pripraví tiež priliehavý detský program. Ešte dôležitá informácia, používanie klziska, ako aj požičiavanie korčuľ, je celkom bezplatné. Rovnako tak bezplatný aj celý program počas 26. decembra. Pokrajinský sekretariát pre urbanizmus a ochranu životného prostredia v spolupráci s lokálnou samosprávou daroval verejnokomunálnemu podniku Čistoča Stará Pazova 230 odpadkových košov a 6 veľkých kontajnerov. Využívať ich budú fyzické osoby a jedna časť bude postavená aj na verejné priestranstvá v staropazovskej obci. Táto podpora zo strany pokrajinského sekretariátu prispeje nielen k zvýšeniu povedomia o potrebe ochrany životného prostredia, ale zlepší sa aj odpadové hospodárstvo, vyhlásili z podniku Čistoča. Motorkársky dedovia Mrázovia, teda členovia motoklubu Fazani z Novej Pazovy, po motorkárskom defile po uliciach Novej Pazovy zaparkovali a rozdali viac než 60 novoročných balíčkov žiakom zo sociálne slabších rodín zo základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava. Rovnaká akcia bola poprvýkrát zorganizovaná v Lani a želaním je, aby sa z tohto stala tradícia. Deti sa potom mohli odfotiť s detkami Mrázmi v sále základnej školy, kde bolo aj občerstvenie, ktoré pripravili členky Združenia žien Nová Pazova a oni samé sa chceli pripojiť k akcii motorkárov. Deti pozdravili aj novopazovský básnik Slobodan Ječmenica a viac než 20 detkov Mrázov malo podporu mnohých jednotlivcov, miestnych podnikateľov a firiem. Včera popoludní sa v priestoroch Novej evanjelickej fary v Starej Pazove konal vianočný bazár, kde svoje ručné práce a domáce koláče ponúkalo okolo 20 vystavovateľov. V ponuke boli štrikované rukavice, čiapky, šály, háčkované aj sklenené ozdoby, tkané sedáky, náhrdelníky, kresby na dreve, maľby na skle, vianočné ozdoby, ikebany, magnety, medovníčky, slané aj sladké pečivo. V rámci bazára bola otvorená aj vianočná kaviareň, návštevníci si mohli posedieť a o ich pohostenie za symbolické ceny sa postarali malí čašníci. Časť z predaja z kaviarne bude využitá na humanitárne účely. Medzi hosťami boli aj predstavitelia z metodistickej a pravoslávnej cirkvi. Organizátori boli maximálne spokojní s tohtoročným bazárom. Na začiatku sme boli až v takých dilemách a pomykove, či ísť do toho, ale potom na konci vypadlo to perfektne, lebo bolo toľko ochotných ľudí. Asi deťom a vôbec našim spoluobčanom tento vianočný bazar chýbal za tie 2 či 3 roky, koľko sme ho nemali. Vidíme veľmi veľkú ochotu, aj čo sa detí týka, mládeže, ktorí posluhujú, ktorí pomáhajú. Máme ich aj viacej, než je potreba. Trošku je tu aj taká veľká premávka, ale každému sme dali priestor, nech pomôže, aj čo sa týka dospelých. V Novej Pazove bola v sobotu v galérii kultúrneho centra otvorená 10. výročná výstava umeleckého združenia, kde je vystavených okolo 70 prác členov umeleckého združenia Nová Pazova. Na vernisáži bolo mnoho priateľov umenia a tiež dobrosrdečných ľudí, ktorí pri tejto príležitosti darovali financie určené na liečenie mladého novopazovčana Marka Moriča. Výstava bude otvorená do 15. januára. Pozvánka do kina na zajtra 20. decembra o 18. hodine sa v Starej Pazove bude premietať film pre deti Kocúr v čižmách – Posledné želanie. O 20. hodine je na programe film Avatar – Cesta vody. Vstupné do kina je 350 dinárov. V sobotu v 11. kole volejbalovej banky Poštanskej štedionice Superligy Srbska ženské družstvo jednoty Stará Pazova zvíťazili nad Novým Sadom a to s maximálnym výsledkom 3-0 po setoch 25-19, 25-15 a 25-15. Zaznamenali tak 11. víťazstvo za radom. Staropazovské volejbalistky sú presvedčivo na vrchu tabuľky. Za najlepšiu hráčku zápasu bola vyhlásená Jovana Zelenovičová. Už v stredu volejbalistky čaká ďalší zápas, ide o revanš hru v rámci Challenge pohára a hrať budú proti Rige z Lotyšska. V piatok budú hosťovať v Sriemskej Mitrovici.
Basketbalisti Dunaja v 13. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska prehrali v Novom Sade s Vojvodinou 184. Po tretej prehre sú Alasy opäť v nebezpečnej zóne úpadku. Ďalší zápas ich čaká v sobotu so Slobodou z Užíc na domácom parkete, kde sa pokúsia zvíťaziť. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy v Pančeve zvíťazili nad klubom s rovnakým menom. Výsledok je 22-28. Tento výsledok pretrhol niť štyroch zápasov prehier a momentálne majú na konte 5 víťazstiev z 10 zápasov, za čo im patrí 5. miesto na tabuľke Arcus ligy. V utorok bude polooblačno s prevahou slnka, oblakov pomenej. Bude však chladnomierny vietor zafúka z východu, k večeru výrazne zoslabne. Na teplomery sa ukážu hodnoty v rozpetí len od mínus 3 do 6 stupňov. A na záver spomenieme aj meninových oslávencov, kto oslavuje vo Vojvodine dnes. Dnes má sviatok mena Abraham, zajtra Izák. Milí diváci z pondelkových správ, je to všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Dovidenia.